sme v aute a sme na ceste do Borského Mikuláša, kde už tento víkend prebehne akcia Sun Adventure Race a my sa tam ideme pozrieť a zajazdiť si a do toho testovať AEPR 7, ktorú máme naloženú vzadu s race kitom. Prvýkrát, čo ho vyskúšame na takom ostrejšom nasadení, takže uvidíme, ako to dopadne. Niekoľkých prekážok po minulom roku. Ešte asi jedno. Tak mne stačí, vieš. Dobre, pridržuj to. AEP Slovakia, autodoprava do Pša. Na 3. mieste, za mňa s najlepším číslom, 1, Lukáš Kolenička. Takže máme za sebou Sun Adventure Challenge v roku 2026. Štartovali sme na AEPR 7, takže to bol dobrý test a dobrá skúška motorky. Nakoniec to vyšlo na 3. miesto. Mohlo to byť lepšie, ale mohlo to byť aj horšie, takže som spokojný. Užili sme si fantastický víkend, nádherná akcia, zajazdili sme si, nikomu sa nič nestalo, takže takto to má byť. Ideme ďalej.